Dyrektora wydziały, wydziału y, szkolnictwa kultury i sportu, paną Anę Bemerową. Oczywiście z ogromną radością przedstawię Państwu Wierę walkową, bo nie wszyscy znamy, jest to osoba, która leży do współpracuje Bardzo sympatycznie właśnie z wszystkimi organizatorami imprez, w których biorą udział artyści i osobowości z Praszowa. No i miło mi bardzo, że reprezentuje Urząd Miasta Nowego Sącza sekretarz miasta, pan Marek Oleniacz. Witamy bardzo serdecznie. dyrektor Wydziału Kultury i Sportu, pan Józef Kandor. Witam również prezesa Oddziału Związku Polskich Artystów Plastyków Józefa Bogwizda. Także, warzonej dami, warzonej pani, witam was. E, dziękuję, żeście przyszli, żeście znaszli si chwilęczku czasu, chyba pre umenie, troszkę preduchem na pojęnie. Muszę? No, z co znam porozmawiać. o tejto výstave, ale nebudeme vás nudíť. Ak budete chcieť, porozprávame osobne o čomkoľvek. Lebo a... sú to veľmi hlboké témy a sú dosť z jedného súdka, z druhého súdka, z viacerých odborov a sú dosť vážne. Ale chcel by som sa poďakovať za túto možnosť vystavovať tu, pani riaditeľke Alici pani Vierke Valkové z Mestského radu od nás, ktorá nám pomáhala túto výstavu aj zorganizovať, aj vybaviť, aj zrealizovať. A ďakujem aj všetkým, ktorí sa so podielali na tejto výstave, a takisto aj kolegovi Igorovi Peštovi. Takže ďakujem vám všetkým, že ste prišli a cítite sa tu príjemne a nech vám tieto obrazy, inštalácie prinašajú Miałem pekný pohľad a aj energiu do života a potešenie určite. Predám slovo ešte kolegovi Grovi. Všetci moji kolegovia poznajú nezvykajme minimalista, ale Myslím, že to bude veľmi vhodné, len kvôli tomu, že je málo miest na svete, kde som, ako sa opýtali, minimálne moji kolegovia a priatelia, ktorí majú odstup ikona, kde som doma. Tam, kde venujem ikonu, takže ak smiem, minimálne takýmto malinkatým momentom chcel by som niečo, čo je ako ikona, ale voľná písaná kresba v Kriste v tú galériu. Takže vám ďakujem. A poslám slovo opäť pani Raditov, som oh. sa Widocznym i z dobrą energią. Dziękuję.